Moja nová identita, kámo. Milan, športovec, muž, manžel, otec. Dospelý Milan, kámo. Bohatý a pracovitý, usilovný, športovec, Milan, 35 rokov, ročník 8-9, kámo. Do pič. Dojebal som to a je to dojebané momentálne. Dojebal som to a je to dojebané a je to na piču a neviem, kámo, čo bude ďalej, ale je to na piču. Je to v piči. Do piče. No nič, ideme ďalej, život nekončí a je len na mne, čo sa stane a čo ešte dokážem. Zatiaľ som nič nedokázal, nejsom na nič hrdý, je to na piču. Toľko dnešný update, vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ sa majte a čaute, poslúchajte a užívajte si život. Kým ste mladí, kým ste slobodní a nezadlžení, kámo. To je tá sloboda. Nikomu nič nedlžať. Peace. Prišiel som z roboty od 4 rána na nohách a mal by som ísť asi cvičiť alebo dačo. Aj keď akože neviem k čomu mi to je. Som unavený. Šiel by som spať. Nemám peniaze, mám dlhy, som v piči. Musím prestať fajčiť a začať žiť. Musím sa prestať báť. Prestať sa lutovať, vole, a obávať. Nikto to tu neprežije. Ani ja ne. Tak neviem, vole, akože na čo čakám. Kokot. Na zázrak asi. Dúfam, že vy si to tu užívate a že vás to baví a naplňuje, obohacuje a posúva. O tom to je, kámo. Aby sme pracovali na sebe a posúvali sa dakde a budovali dačo. Musíš ojebať tento systém. Tento systém, ktorý je na piču. Na túto chvíľu som sa tešil celý deň. Prídem domov, dám si kafe a cígo a bude chill, ale ja si nemôžem dovoliť chill. Chill bude až keď bude cash flow. Až keď bude cash flow. Iba to som chcel. Posťažovať sa. Vyplakať sa na kameru, kámo, a byť produktívny. Toľko všetko. Dnešné video. Nechte like a komentář a napíšte akože na čo ste najviac hrdí vo svojom živote. Pretože ja na nič. Ja nie som vôbec na nič hrdý, kámo. Ja som nič v živote zatiaľ nedokázal. Nič. Ideme ďalej a vidíme sa u ďalšieho videa. ...30. august, kámo, srpen, září, říjen, listopad, prosinec do piče a ďalší rok. Opäť som unavený. Opäť som prišiel z práce a opäť som unavený, kámo. Chápeš to? Mám si užívať voľno a som unavený, takže pôjdem spať. Takže moje voľno je to, že spím. Po piči. Jebal to pes. Ale už viem, čo s tým, kámo. Už viem, čo s tým. Potrebujem plán. Keď nemáš plán, tak vlastne nevieš, kam ideš, čo robíš, čo chceš byť, čo chceš od života. Skrátka, len tak prežívaš a to nežiješ. Prežívaš, tak nežiješ. Chcel by som pokoj a kľud v živote, kámo, to je úplne minimum. Naše požiadavky po 35 rokoch liberálneho kapitalizmu a demokracie sú pokoj, kľud a žiadne dlhy. To by som chcel. A preto potrebujem plán a musím byť aktívny, činný v podnikateľskom konaní. Nemôžem sa báť, kámo, musím ísť úplne úplne na max, úplne furious, fast and furious.
Kámo, 0% strach, potrebujem gule a potrebujem ego dajaké a dajaký plán. Minule som vravel, že nejsom na nič hrdý, tak som nad tým tak rozmýšľal a nedávno som vlastne zabehol polmaratón, takže trošku som hrdý, ale v podstate nejsom hrdý na nič. Pretože to není akože nič extra. Behať dopredu 2 hodiny. To není nič akože špeciálne. To není ani maratón. To je len taký výklus. To by mal dokázať každý. Takže potrebujem plán a potrebujem dačo robiť. A pravdepodobne budem točiť videá, budem točiť veľa videí a budem vydávať a točiť veľa videí. Budem si plánovať dajaké projekty a produkcie a kolaborácie a spolupráce. Je to na piču, kámo, je to na piču. Som unavený. Zajtra mám poobednú, yes. Vyspím sa. Dnes som stával o 4:00. Jak pán. Jak Vašek Tomanec. Jak Jeff Bezos. Jak Elon Musk. OK. Už ma to nebaví. Tieto videjka. Už ma nebaví fajčiť v okne a rozprávať pičoviny, lebo nikoho to nezaujíma a moje slová nemajú žiadnu váhu. Takže lock in, idem si preto, som neoblomný, nezastaviteľný a nezničiteľný. Let's go. Let's go for that. Let's go for that. Peace.